Prečo akcie opäť klesajú? Čo mám teraz robiť? Skvelé, akcie opäť išli nahor a ja som konečne v pluse. Som zvedavý, aké to bude zajtra. Čo ak to teraz nakúpim a ono to klesne ešte viac? Znova budem v mínuse. Oplatí sa mi čakať na väčší pokles, alebo mám to už nakúpiť teraz? Čo mám vlastne robiť? Mám nakúpiť S&P 500 alebo radšej tie európske akcie? V Amerike hrozí recesia, ale zase v Európe je to tiež také všelijaké, tam aj vojna. Čo mám robiť? Tieto emócie a situácie rôznych investorov si preberieme v dnešnom videu. Poďme sa na to pozrieť. Vítajte pri ďalšom investičnom videu, kde sa pozrieme na to, ako zvládať emócie pri investovaní, prejdeme si historické výnosy, aj historické poklesy a na záver vám poviem nejaké moje odporúčania. Kto ma ešte nepozná, tak volám sa Lukáš Chladný a aktívne pôsobím na finančnom trhu od roku 2018. Už počas štúdia na vysokej škole ma asi najviac oslovila oblasť investícií a preto som na vysokej škole písal aj diplomovú prácu o investovaní, o dôchodkoch, kde som práve rozoberal rôzne typy aktív, ako akcie, dlhopisy, aké mali výnosy, poklesy a z časti v tomto videu som čerpal aj z mojej diplomovej práce. Pri investovaní do akcií je veľmi dôležité to, aby mal klient jasnú stratégiu a nemyslím len stratégiu, že do čoho má investovať, ale samozrejme aj to, že ako sa má správať v jednotlivých situáciách. Ak napríklad trh narastie o 20%, ako sa budem správať, a na druhej strane, ak ten trh poklesne o 20%, tak ako sa budem v tej situácii správať. Samozrejme, keď nám investícia zarába, nemáme negatívne emócie, všetko je super, tak vtedy sme spokojní a nemáme nejaký dôvod proste niečo meniť a myslíme si, že nejaké poklesy sa nás vôbec nebudú týkať. Keď sa ale karta obráti a ten trh začne klesať, tak do hry vstupujú zrazu emócie a všetko to, čo sme akože vyhodnotili ako super investíciu, zrazu hodnotíme, že to nebola dobrá investícia, môžeme byť v mínuse a už len rozmýšľame nad tým, že či to vyberieme, či dajme tomu, tam pošleme nejaké peniaze, alebo sme niekde čítali, že sa to oplatí a podobne. Ak sa jedná o náš nejaký prvý pokles v živote, tak vie to fakt, že tými emóciami zatriasť. Samozrejme, dá sa na to pripraviť, ak máme jasnú stratégiu, že čo budeme robiť pri nejakom poklese, že či budeme reagovať pri poklese 5-10%, alebo či budeme reagovať až pri 20% poklese a podobne. Čiže je veľmi dôležité mať aj stratégiu na poklesy. Ak chceme mať vyššie výnosy, ktoré prinášajú akcie, alebo teda akciové fondy, tak musíme počítať aj s tým, že nie každý rok je plusový, že proste niekedy nám tá investícia alebo ten fond poklesne. Pozrime sa na obrázok s výnosmi indexu S&P 500 za posledných 31 rokov, kde sú započítané aj dividendy, alebo teda dividendový výnos. A môžeme vidieť, že index dlhodobo generuje v priemere takých 8 až 10% ročne, ale jednotlivé roky, keď si pozrieme, tak sú tam veľmi vysoké tie ročné odchýlky v tom výnose. Napríklad niekedy bol výnos plus 37% a na druhej strane v roku 2008 bol zas pokles minus 37%. Ja hovorím o nejakom priemere 8 až 10% ročne, ale tieto výkyvy môžete vidieť, že v jednotlivých rokoch sú veľmi, veľmi vysoké. Čiže či už je to veľký výnos alebo aj veľký pokles. Keď si to zoberieme tak v sumáre, tak za toto 31 ročné obdobie bolo len 6 rokov mínusových a 25 rokov plusových. Čiže môžete vidieť, že oveľa viac akože ten trh rastie, ako klesá.
Nemôžeme mať vyššie výnosy bez občasných poklesov. Proste tie poklesy k tomu investovaniu prirodzene patria. Dôležité je ale, že akcie rastú dlhodobo. To znamená, že pokiaľ chceme budovať majetok, tak akcie sú najlepší nástroj, aj keď započítame jednotlivé poklesy, tak či tak proste ten trh nás odmení a budeme na tom o niekoľko rokov veľmi, veľmi dobre ziskovo z hľadiska ako keby toho výnosu na tom trhu. Ako som hovoril, tak poklesy k akciám prirodzene patria. Napríklad 5% pokles sa vyskytuje veľmi často a dokonca niekedy aj niekoľkokrát za rok. Čím je pokles hlbší, tak sa menej častokrát vyskytuje na tom trhu. Ukážeme si poklesy na úrovni aspoň 15%. Na obrázku môžete vidieť históriu vývoja indexu S&P 500 od roku 1950 po rok 2024, kde sme zaznamenali celkovo 21 poklesov na úrovni 15% a viac. Poklesov 30% a viac bolo iba 6 a poklesov o viac ako 40% bol v podstate 3-krát na tom trhu. A za posledných 25 rokov sa vyskytli dva takéto poklesy. Prvý bol teda v roku 2000, tzv. dotcom bublina, alebo teda internetová bublina, kde vlastne boli technologické spoločnosti veľmi precenené. A o pár rokov neskôr, v roku 2008, vypukla veľká hospodárska kríza, kde ten pokles na tom trhu bol opäť pomerne veľký. Mimochodom, ak by ste chceli dostávať zaujímavé pravidelné rady ohľadom financií, investovania, ekonomike, tak si ma môžete pridať na sociálnych sieťach, či už Facebook alebo Instagram, kde pravidelne pridávam rôzne príspevky a príbehy o tom, že čo sa oplatí, na druhej strane, čo môže byť nejaké riziko, na čo si dávať pozor a podobne. Takže môžete si ma pridať na sociálnych sieťach a takýmto spôsobom si tiež rozširovať svoju finančnú gramotnosť. Časová trh, čiže nakupovať, predávať, nakupovať, znova predávať dookola, je naozaj veľmi náročné a je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že nám ujdu tie najlepšie dni na trhu. Jednoducho povedané, nikto nikdy nevie, že čo sa bude robiť zajtra. Že či ten trh od dnes zajtra bude rásť, alebo bude klesať, alebo najmä tomu niekto hovorí, že presne na akej úrovni alebo koľko percent ten trh zarobí, tak tomu človeku by som určite neveril, lebo to nikto nikdy nevie, čo sa proste stane následujúci deň. Jediné, čo vieme, tak je reagovať na to, že čo sa aktuálne deje. Netreba hlavne panikáriť, treba sa držať svojej stratégie, ktorú sme si nastavili. To znamená, že ak sme si stanovili stratégiu, že pri poklese trhu minus 15% realizujeme mimoriadny nákup, mimoriadny vklad do investičného účtu, tak to jednoducho treba spraviť. Netreba špekulovať, treba sa držať tej stratégie, ktorú sme si stanovili. Na druhej strane, ak klient investuje sám, tak veľmi často sa môže stať to, že začne pochybovať, začne špekulovať, že či ten trh ešte viac klesne a ja zainvestujem nevhodne, že radšej počkám, tak presne to sa môže stať, že ten trh jednoducho povedané tomu klientovi ujde. A to je aj veľká pridaná služba toho finančného sprostredkovateľa. Napríklad aj mňa, keď teda boli nedávne poklesy, tak sme s klientmi realizovali mimoriadne nákupy, pretože ten trh klesol o viac ako minus 15% a mali sme stratégiu teda, že keď ten trh poklesne, tak realizujeme mimoriadne vklady. No a mňa sa klienti tiež pýtali, že či už mám zainvestovať, či budem ešte čakať, lebo ten trh môže viac klesnúť. A presne toto som im hovoril, že keď ten trh klesne, mali sme dohodnuté nejaké úrovne toho poklesu, tak to jednoducho treba dodržať, treba to využiť, emócie musia ísť bokom a treba investovať tak, ako sme si to naplánovali. Takže takýmto spôsobom viem byť aj prínosom pre tých klientov a samozrejme je tam aj ešte tá pomoc pre tých klientov, že ich ubezpečujem, vysvetľujem, čo sa aktuálne v čase tej krízy deje na tom trhu,
Lebo keď klient investuje sám, tak častokrát podľahne tým emóciám, prečíta si nejaké články a ten finančný sprostredkovateľ, pokiaľ samozrejme si tie veci študuje, tak vie dať nejaké dobré vysvetlenie tomu klientovi a vie ho tak ubezpečiť, že proste netreba sa báť, je to prirodzená reakcia toho trhu a po nejakom čase samozrejme ten trh sa otočí smerom nahor. A či sa jedná o špekulovanie na to, že kedy investovať, čiže idem časovať trh, podobné je to aj s tým, že do akých akcií alebo do akých akciových fondov budem investovať. Poďme si ukázať v grafe, čo zarábalo za posledné dekády najviac percent, keďže veľa ľudí hodnotí investície len na základe toho, že čo zarábalo posledné roky najviac. Keď by sme si pozreli posledné 3 roky, 5 rokov, 10 rokov, tak určite nám vidú americké akcie, ktoré proste najviac percent zarobili klientom. Keď si pozrieme tento graf, tak môžeme vidieť, že od roku 1950 po 1960 najviac zo všetkého zarobili európske akcie, ktoré teda dosahovali veľmi slušné výnosy. O 10 rokov neskôr už to bolo obdobie tzv. Nifty 50, ktoré označuje 50 veľkých amerických spoločností, ako napríklad Coca-Cola alebo Johnson & Johnson a ďalšie spoločnosti. O 10 rokov neskôr, od roku 1970 po rok 1980, tak táto dekáda patrila emerging markets a komoditám, čiže trhy, ktoré sa rozvíjajú, najmä teda krajiny z BRICS, ako je Brazília, Čína, India a ďalšie krajiny z emerging markets. O 10 rokov neskôr to bol tzv. Topix Index, čiže japonské akcie, ktoré sa veľmi, veľmi preceňovali. No a kto možno pozná históriu, tak vie, že po tom veľkom precenení, tak o niekoľko rokov následoval naozaj že veľmi, veľmi prudký pád. O 10 rokov neskôr už to boli spomínané americké akcie technologické, tzv. dotcom bublina, kedy vlastne sa vplyvom založenia internetu veľmi preceňovali technologické spoločnosti, ktoré dosahovali obrovské výnosy a opäť tam potom bol veľký pád. O 10 rokov neskôr, čiže od roku 2000 po 2010, táto dekáda opäť patrila emerging markets a komoditám, čiže trhy, ktoré sa rozvíjajú a komodity, možno zlato, striebro a podobné. A o 10 rokov neskôr, čiže posledná dekáda, patrila americkým veľkým spoločnostiam, či už je to napríklad Google, Apple, Facebook a veľa ďalších spoločností, ktoré poznáte. Z tohto dôvodu odporúčam investovať do akcií globálne a nie len napríklad do amerických spoločností alebo len do ázijských alebo možno do tých európskych, pretože veľa ľudí sa rozhoduje na základe minulých výnosov a nepozerá, dajme tomu, tú hranicu výnosov naozaj že za dlhé pásmo. Lebo ako sme si ukazovali v tom grafe, tak boli obdobia, kedy sa darilo aj európskym akciám, aj tým americkým, aj tým z rozvíjajúcich sa krajín, ako sú ázijské. A takýmto spôsobom, keď zostavíme portfólio globálne, komplexne, zo všetkých kútov sveta, tak či tak máme nejakú takú tú istotu, že aj keď sa nejakému trhu nebude dariť, tak ten ďalší trh to vie potiahnuť a vo finále budeme mať ten priemerný výnos. Čiže nebudeme mať také tie veľké extrémy, že môžeme viac zarobiť, ale aj výrazne možno na tom prerobiť, ak by sme špekulovali, že konkrétne do čoho by sme investovali, alebo oveľa väčší problém býva, keď klienti investujú do konkrétnych akcií, vyberajú napríklad Google, alebo Facebook, alebo nejakú ďalšiu firmu a zrovna sa tej firme nemusí dariť, tak proste emočne to zvládnuť je pomerne ťažké. A hlavne, keď investujeme na nejaké dlhšie obdobie, na 10 a viac rokov, tak je veľmi kľúčové mať nakúpený celý ten trh, aby sme vlastne neprichádzali o ušlé výnosy, alebo teda ušlé zisky.
Ak by ste chceli so mnou začať investovať alebo sa len poradiť ohľadom investovania, tak v popise tohto videa prikladám aj moju mailovú adresu, kde mi kľudne môžete napísať aj nejaké otázky alebo čokoľvek, čo by vás zaujímalo. Okrem toho, samozrejme si ma môžete pridať aj na sociálnych sieťach, či už je to Facebook alebo Instagram, kde takmer na dennej báze pridávam rôzne tipy, rady, na čo si dávať pozor, čo sa na druhej strane oplatí využiť, alebo nejaké porovnania, prepočty a podobne. Čiže ak si chcete rozšíriť svoju finančnú gramotnosť, kľudne si ma tam môžete pridať a myslím si, že to bude pre vás prínosom. Ja vám ďakujem za pozretie tohto videa, teším sa na budúce a nech sa vám v investovaní darí.